Komu dajú náhrade vyplatenie hlavnej kontrolórky pani Zbojanovej, ktorá súčasne primátor prepustil? Je to podľa mňa obyčajná hlúpa arogancia, keď ani hlasovanie nepríde. My vyhodíme. Ja upozorňujem ako poslanec, že je to protizákonné. Druhí poslanci argumentujú, že to urobíme vážnu chybu. Tak teraz vyplácame. Ja viem, že to bola veľká suma, za chyby sa jednoducho platí. Čiže toto sa bude riešiť, keď bude nové vedenie mesta. Ale vyriešiť sa to musí. Tu jednoducho musí niekto prebrať zodpovednosť za to, že kde sa šustrovali peniaze. Ale ja sa vrátim, aby som to vedel, aby som nezabudol povedať jednu vec. Ja som zachytil informácií o tom, ako sú zastrašovaní zamestnanci mesta o tom, že keď bude nové vedenie a že tam nebude pán terajší primátor Bakalár Vražel, že jednoducho sa bude vyhadzovať, že budú znižované platy. Každý odborník, a je veľmi ťažko získať odborníka na mestský úrad. A človek, ktorý si robí poctivo, a je ich tam spústu ľudí, ktorých poznám, ktorí sú odborníci, ktorí vedia, tak jednoducho sa nemajú čoho báť. Prosím vás, nedajte sa zastrašovať. To sú len demagogické reči pred voľbami. Jednoducho, nie je to ani v mojej povahe, aby som sa nejak pomstil niekomu, ale za porušenie zákona, za určité chyby, ktoré sa tam stali, sa bude musieť vyvodzovať zodpovednosť. Nemôže sa to zamiesť pod koberec. To musí chápať každý, kto robí nekalé veci. Áno, do volieb sa mala objaviť nová kniha o meste, ale údajne si je stiahnutá. Čo o tom viete? Viete čo, to je pre mňa informácia. Zachytil som, že sa majú pripravovať 1-2 knihy. Neviem o tom nič. Poslanci si nezaslúžia, aby boli informovaní o takejto publikácii. Áno, ďakujem za odpoveď. Údajne je spor medzi mestom a Vuckou ohľadom pozemkov pri dome dôchodcov na Žarci. V prípade, že informácia pravdivá, prosím, objasnite mi. Potom nerozumiem, veď primátor aj pani Belosová sú poslancami Vucky a vzťahy by mali byť pre dobrú veci. Viete, nechcem poškodiť nikomu, ale pred rokom som bol v sociálnej komisii, kde som navštevoval tieto domovy dôchodcov a veľmi intenzívne som sa stretával aj s tými ľuďmi, lebo si to fakt zaslúžia. A tam ozaj nastal problém, že mesto nekonalo v súčinnosti s požiadavkami nášho domova dôchodcov na Žarci. Tam už jednoducho mohla prebehnúť rekonštrukcia, mohli byť dotiahnuté eurofondy, ale to, že jednoducho nebola súčinnosť mesta, sa to všetko oddialilo. Áno, je to pravda. A dôvod? Dôvod pozná pán primátor. Dobre. No, teraz ešte sme nehovorili o futbale, lebo futbal sa asi konsolidoval, ale sú tu dve tajné otázky. Nie je vďaka za konsolidovanie pomerov vo futbale aj vašou zásluhou. A druhé, obyvateľ Kyčerky pozdravuje pána Guru, ako to je na Komenského na umelom ihrisku s osvetlením po 6. hodine. Na zaplatenie majú len dospelí deti sú tým pádom odstavené. Ako je to s platením a prečo? Vidíte, to, čo vlastne stále hovorí. Vyberme si to, či chceme na ihriskách deti, alebo ich chceme niekde inde. Keby sa šetrilo tam, kde sa má, keby sa nešustrovali peniaze. Takéto ihriská sú vybudované nie jedno na sídlisku, ale minimálne 2-3. V prímestských oblastiach by boli vybudované v každej oblasti, aby jednoducho tie deti mali kde športovať. Ja ako decko alebo ako chalan som chodil vždy až buď na Drahošanku, kde bolo to ihrisko také trávnaté a tam sme sa hrávali a boli sme šťastní. Ale my musíme vytvoriť tieto podmienky. Viete, my vybudujeme cez FK na Žarci veľké ihrisko umelé, stojí nás to 1 200 000 a tie ihriska, tie malé, ktoré sú tretinové, chvála Bohu aj za ne. Áno, som rád, že sú. Ale veď tie stoja oveľa viac. Čiže poďme touto cestou šetrenia tam, kde to treba. Ale nemôžeme šetriť na obyčajných ľuďoch, na občanov mesta a na našich deťoch. Toto si nemôžeme dovoliť. Ak budeme len dávať nejaké sľuby,
ktoré sú za pol roka len vyšumejú každému z hlavy. Ja jednoducho vo svojom programe mám upraviť vzťahy. Upraviť vzťahy medzi nami, poslancami, občanmi mesta. Aby sa občania cítili v tomto meste, že sú súčasťou a že sú potrební pre to mesto. To, že sa budú budovať chodníky, ihriska, to sú samozrejme veci. To sú plnenie samosprávnych funkcií. A toto je úloha, ktorú ja jednoducho budem robiť, pokiaľ jednoducho dostanem aj túto dôveru a pochopia tie veci, ktoré som ja tým občanom hovoril. 15 rokov sa bijem za občanov mesta. Jednoducho budem to robiť aj naďalej. Čiže dobre, ja som si myslel, že toto bude záver, ale sme dostali ešte jednu otázku, ktorú pre vážnosť asi prečítam. Domov dôchodcov patrí Vúcke, ale pozemok pod ním patrí mestu. Nebol to len zámer Vúcky, aby sa to nemohlo sprivatizovať? Veľmi krátko, lebo už sme na hranici. Nie sprivatizovať. Tam bol pripravený, ak hovoríme o Žarci, tam je pripravený europrojekt, ktorý jednoducho potreboval mať vysporiadané pozemky. To, že pán primátor nekonal v súčinnosti s Vúckou, jednoducho zabránil podať tento projekt na rekonštrukciu tohto domova dôchodcov. Nech tam sa nechodí len pred voľbami, nech sa tam chodí pozrieť, nech sa porozpráva s tými ľuďmi. Nie len s tými, čo chodia, ktorí sú zdraví, ale aj tí, čo sú ležiaci. Ja som tam bol, chodím tam viackrát. Viete, mal som slzy na krajičku, keď som musel možno, že aj dvíhať alebo z postele, lebo sme si chceli aspoň ruku podať. Je to neuveriteľné. Ja musím poďakovať, že si prišiel, spolu poďakujeme divákom za otázky, ktoré boli, lebo je to vaša relácia. Ďakujeme za pozornosť a o týždeň znova. Dovidenia vám. Ďakujem pekne aj ja, že ste si ma vypočuli a prajem vám hlavne zdravie a Božie požehnanie.